Ak ti chýba nejaký zub, rozhodne to nenechaj len tak. Susedné zuby sa ti budú skláňať do tej medzery a protilahlé sa ti do nej budú vysúvať. Zub, ktorý sa vysunie, odhalia sa mu korene. Na koreňoch nie je sklovina, je tam mäkší cement a ten je náchylnejší na vznik zubného kazu. Môžeš mať poruchu zhryzu, ktorá potom môže neskôr viesť k bolestiam hlavy, krku a čelusného kĺbu. Vznikne tam ťažko čistiteľné miesto, preťažia sa ti ostatné zuby a môžeš mať parodontálne problémy. Ako nahradiť chýbajúci zub? Buď implantát alebo mostík. Implantát je zlatý štandard, je to najlepšia vec, ako môžeš nahradiť tento chýbajúci zub. Jeden implantát ťa môže výjsť 1600 až 2800 eur. Bavíme o nejakom trojčlennom mostíku, ten ťa vyjde okolo 1200 až 2400 eur. A ak ťa takéto témy zaujímajú, určite ma nezabudni sledovať.